Šoto má 24, vyhliadka nad Starhradom. No a toto je Tepná, Lievik, pod Strečnom, v blízkosti naozaj Strečno, a tu sa točí váh, ako vidíte aj viete z map Slovenska. Takže váh 400 km dlhá rieka, všímame si, že tam bol brod, alebo sú tu aj vysoké skaly, tu sa topili plcníci, Margita Besná, Jan Boto, poznáte tie príbehy tragické, ale ja až tak celkom nie, tak tu sa naozaj ten váh otáča. Nedávno sme boli pri sútoku Turca a Váhu a je to 400 km dlhá rieka. Boli sme aj pri sútoku Váhu a Dunaj, ale ten nestojí za veľa, bohužiaľ. Je tam, je to oplotené colnou správou Slovenska. A tak to pôjde tunel, ktorý už nekonečne dlho sa buduje. Pokročila jar a už tie výhľady nie sú také ideálne, ale ďaká Bohu aj za toto, za krásy Slovenska v máji. A Starhrad je tiež veľmi zaujímavý, treba ho navštíviť. Je to relatívna rovina od nebojskej lúčky, nebudskej lúčky. A takto prebieha život na Slovensku. Viac ľudí ide zo západu na východ ako opačne, ale to je možno len túto chvíľu.